máme ešte ten stan? Myslím, že áno. Mal by byť v garáži. Prečo? Môžem si ho vziať? No ty máš odkedy rád stanovanie? To nie je na stanovanie, je to na demonstráciu. Demonstráciu? No. A kde chceš demonstrovať? Na ulici. Ty chceš stanovať na ulici? To nie je stanovanie, je to demonstrovanie. Budeme protestovať, zbierať podpisy od rána až do večera a tak. Aha, tak preto chceš ten stan. No a čo škola? Tak no je plne si občiansku povinnosť. Snáď teraz môže ísť škola trošku bokom. Idete demonstrovať? No. Cool. No dobré, ako dlho budete takto demonstrovať? No, pri demonstrácii vždy vieš, kedy sa začne, ale nikdy, kedy sa skončí. Prečo to vlastne robíte? No, aby sme demonstrovali. No dobré, ale proti čomu demonstrujete? Proti vláde. A ešte? Uťahovaniu opaskov. Uťahovaniu opaskov? Hej, uťahovaniu opaskov. Samo som rád, že existujú takí mladí ľudia ako vy. Lebo naozaj treba niečo robiť. Treba sa postaviť tejto vláde bez vízie, ktorá slúži korporátnym záujmom elity na úkor väčšiny. Je našou občianskou povinnosťou protestovať. Je našou občianskou povinnosťou postaviť sa proti nespravodlivosti. Bravo, Samo. Som na teba hrdý. No dobre, môžeš si vziať ten stan, ale ak si nebudeš robiť úlohy, tak žiadna demonstrácia. Sľubujem. Dík. Podľa teba? Ide tam len kvôli babám.